Skôr ako niečo povieš. Uvedomuješ si, čo si spôsobila tým, že si zastavila ten protest? Najskôr ma vypočuj. Nemám ťa čo počúvať. Kto je pre teba dôležitejší? Vlastná rodina alebo ten policajt? Tak nechcela som, aby sme ho úplne zničili. Čo to tu splietaš za kraviny? Veď je to iba policajt. Ty si zabudla, kam si sa vrátila? Tu platia celkom iné pravidlá ako v Bratislave. Buď zničíme my život jemu, alebo zničí život on nám. Iná možnosť neexistuje. Existuje. Mám svoj vlastný plán, vieš? Zachráni toho policajta, alebo ti z neho šíbe, alebo aký je vlastne ten tvoj plán? Emil a Žeňa nechceli odísť celý. No správne. Robili presne to, čo som im povedala. Prišla som pre nich ja. A za to, že som ich presvedčila, aby celý odišli, mi Šimon niečo slúbil. Že nám on, aj všetci policajti dajú pokoj, až kým nebude po svadbe. Takže Šimon nám na ten čas daroval celú hranicu. Keby sme sa ho zbavili, tak máme hranicu voľnú natrvalo. Chápem, že sa hnevaš, nič ale... nechápeš. Ako som mohla byť taká naivná? A myslieť si, že môžem tejto naivke odovzdať do rúk naše živobytie. Babka. Bože môj, nie, Petra. Ty na túto prácu nemáš vôbec žalúdok. Môžeš ísť.